Ďakujem Kesenem, ďakuji Šumni, ďakuji Pelikerav. Poďakovať všetkým ľuďom, ktorí sa rozhodli mi dnes vložiť svoju dôveru prostredníctvom hlasovacieho lístka. Zdá sa, že človek nemusí opustiť svoje hodnoty, môže byť autentický, môže byť pravdivý, nemusí voliť populistický slovník, aby oslovil voličov. Možno práve naopak. Veľmi si želám, aby sme o 2 týždne pristúpili k druhému kolu volieb s úsmevom, nádejou, odhodlaním, že Slovensko je možné zmeniť ešte k lepšiemu. Ďakujem pekne.